Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie v pôstnom období. Kríž a človek. Udalosti Veľkého týždňa prinášajú vzrušenie do našich duší a životov. Tak to bolo od prvých čias kresťanov. To preto, že Pascha znamená prechod. Zo Starého zákona vieme, že v tú noc Židia vyšli z Egypta a vykročili na cestu do vlasti svojich otcov, Abraháma, Izáka a Jakuba. V tom čase prešli zvláštnym spôsobom cez Červené more. Na tieto udalosti si Židia spomínajú každý rok. Naša Pascha je Ježiš Kristus. Pripomíname si známe udalosti. Pán Ježiš v nedeľu na svitaní vstáva z hrobu. Ježiš premohol smrť. O zaujímavom prípade rozpráva kňaz Alois Pekárek v knihe Hořící srdce. Človek nenávidel Boha. Keď uvidel kríž, správal sa ako posadnutý. Chcel všetky kríže sveta odstrániť. Doma strhol kríž zo steny, ktorý mali po rodičoch, zlomil ho a hodil do pece. Deti museli dať retiasky s krížmi z krku dole. V noci chodil po okolí a ničil kríže popri cestách. Rozbíjal ľuďom okná, pretože rámy sa pretínali v podobe kríža. Bolo to s ním na nevydržanie. Bol to blázon. Dostal sa do ústavu choromyselných. Keď aj tam zúril, zavreli ho do klietky. Zhrozil sa, pretože ocelové tyčky tvorili samé kríže. On, ktorý chcel všetky kríže odstrániť, bol zrazu obklopený samými krížmi. To je kríž s človekom, ktorý chce odstrániť všetky kríže na svete. Naopak, nič krajšie a silnejšie nenájdeme do našich bojov a zápasov o svoju spásu, ako keď padneme na kolena pred krížom. Najkrajšia poloha človeka je na kolenách pred svojim Bohom. Vráťme sa v našich rodinách k modlitbe na kolenách. Vráťme krížu čestné miesto v našich rodinách, nielen ako výzdobe, ale aj ako memento, že keď sa na kríž pozrieme, načerpáme posilu pre svoj život. Viac si všímajme kríže vedľa ciest, pozdravujme ich slovami: Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Keď robíme znamenie kríža na sebe, robme ho s úctou, láskou a dôstojne. Často si prosme požehnanie od tých, čo môžu žehnať. Rodičia, žehnajte svoje deti. Kto nosí na krku kríž, nech ho nenosí len ako ozdobu, ale ako znamenie, že chce byť stále spojený so svojim Ježišom, vykupiteľom. Vtedy plníme vôľu Božiu. Vtedy sa stávame schopnými prijať milosti, ktoré sú nám skrze kríž udeľované. Pán Ježiš zomrel, aby sme mohli žiť večne v jeho kráľovstve. Uvedomujeme si, že kto ho zaprie pred ľuďmi a nevyzná pred ľuďmi, toho aj on zaprie a nevyzná pred svojim otcom. Ale kto ho vyzná pred ľuďmi, toho aj on vyzná pred svojim otcom, ktorý je na nebesiach. Tieto slova povedal sám Ježiš. Toto si odnesme ako memento. Amen.